Urban je podľa mňa najväčší romantik, akého som kedy videla. On úplne, keby mohol pre Paťku sa aj roztrhá, poskladá a nareže. Pamätám si, jak sa ma pýtal, že či Paťa ho bude chcieť. Ja na Paťke milujem jej spontánnosť, energickosť a úprimnosť. Si úžasná žena. Kto prvý povedal ľúbim ťa? A sú úžasný pár spolu a tak úžasne sa k sebe hodia. Naozaj si myslím, že jeden druhého si zaslúžite, takže veľa šťastia do života. Pad a Mat, Juga Gek, všetko spolu, Ying a Yang. To sú oni dvaja. To je láska do konca života. Nie nadarmo sa rozpráva, že láska kvitne, pretože vždy v tom začiatku sa prv zasadí semeno a to musí dlho rásť. Čiže aj o tom manželstve, keď takto vznikne, tak je potrebné na tom pracovať, zalievať to, aby to rástlo a aj keď sa možno nevydarí, keď je veľmi slnečno alebo viac vody, ako by malo, tak vždy treba na to čas, aby ďalej rástlo a to bude aj v manželstve. Myslím si, že vy dvaja ste toho úplne schopní, pretože hoci sa poznáte od malička, tak vidíte, ako dlho trvalo, kým vaša láska vykvitla a naozaj vykvitla. Nech sú spolu najšťastnejší do konca života, do posledného výdychu, nech sú zamilovaní tak, jak sú teraz. Hlavne veľa lásky, porozumenia a aby im to vydržalo celý život. Ať rúžový brejle nikdy neopadnou, ať sa mají krásne, oba